Ako funguje kolonia? Takže to je samoobslužný kolonia, kde máte peníze a můžete si vybrat, co chcete. Takže je peníze sami. Podíváme se, kolik tady je peněz, zhruba. Díšek si můžeš rozměnit. Jo, to je dobrý, tak jo, tak si jdeme se na zpátky, čo? Je tady zhruba tak 5, jo. To bychom asi nemali dávat na video. OK. Tak ďakujem. Tak ďakujeme. Učím sa s koloniálom a ideme ďalej. Dovidenia. Tuto je sklárňa. Vraj. Ten je tam malý. Až tu majú rôzne vázy. A neviem, čo sú za bule. Je pekné. Pohľad. Tu sa kráča cez most, tam je Roubenka, rieka Kamenica. Tak, tam je len tak voľne pohodený bager. No, len tak voľne pohodený bager. Mimo voľne. Nemáš tam je loď, tady když bude povodeň. No. Prostě jenom zvedne. Však to je dobré, lebo to je rovno, vidíš? No, a mňa ako dobrý plán. Za mňa zase ako dobrý plán. Niečo podobné, tak. Tu sme. Tak 4 km za nami a ideme ešte všade možné. A ideme to tu čekovať. Tak to vyzerá, no presne, to je taká tá americká drevostavba. Taká tá americká drevostavba. Vyzerá to zle, a trošku tu majú dosť. Mám to relatívne rýchlo. Tak, tu máme splávek, opustili sme kolóniu, zatiaľ ako vidíte iba LTT. A do prdele. Tu nás čaká nemilé prekvapenie. Trošku sa prebrodíme tuto mikropotúčkem. Vyseleje do rieky. Ojoj. Nejaké kamienky treba nájsť. No jo. Ty koksová, to je vážny kopec. To není sranda toto. To není sranda, veru. Zaškrábeme hore. Ale dá sa to. Niekto, že najít paráda. My to zvládneme. Ja. To asi ešte pôjde ďaleko. Tak sa prihlásime. Asi trošku neskôr. Vidíte, Jarda. Jak nevládze otvočky, všetko. No. Zakruto to nevyzerá o nič lepšie. Tak zakiaľ. Je prekvapivo. Ďalší kopec. Tak sa aspoň nám pozrieme, keď už sme tu. Jarda fučí za nami. My fučíme pred ním. Ja, tu ideme. Ty vole. Dúfam, že ale doprava. Neviem. Blížime sa niekam. Kde sme to?
pod jaskyňami sme zobrali. Tak, ešte uvidíme, ako máme ísť týmto smerom. Z toho údolia tam niekde medzi stromami sme prišli. Táďal po podhoru sme prešli a odtiaľ ideme sem. Takže tak. Snad sa z toho vysomáriť. Sám da trošku. Bude v pevičku trošku. Bola by to nudná cesta, keby nebolo tých kopcov a rieky a tých ľudí okolo. Mohli, ale to by bolo na figu. Po asfaltke som išiel okolo tej souše. Idem. Tak. Ľudí dosť, na jednej strane. Dobrý deň. A tu sa svište plahočia. Hore kopcom odtiaľ sme prišli. Dobrý deň. Tak, odtiaľ sme prišli. To je husté. To je husté. A sem ideme. Tak ja. Tak, tu už sme prešli trošku ten vrchol kopca, ešte nás čaká ďalší. Šla okolo jedna slečna, ale tu sme nenatočili, takže nič. A v tieni vraj stojíme. I keď zatiaľ to vyzerá beznádejne. Ale toto môže byť tieň. Stop. Dobre. Mám tak voľne pohodený stĺp, keď neviem čoho, elektricky. No a vedie niekam tam dole. Tady je miesto. Wow, to je takto ešte. No to je teda riadne schované. Aspoň takto z kopčeka vidno panorama to trošku. Storočný peň. Keď už sme sa zastavili, panorámy také nejaké,
Jarda je furt hladný, takže to bude na dole. Jo. A ideme. Mikrofon. Kdyby ty prodám. Počujem, chrátiky spievajú. Hlavne musíme sa dostať z tých kopcov ďalej, no. Tu bude v pohode. Tu ešte je kopec. Maďari. No, asi tu nejaká jazdí, ne? Stopy. Nejaká to musí jesť. Tam vybiera. Dobre, že sme teoreticky ako na hrebení, vieš, že to je len také... To je už len ten light závod. Ale tam z dola to bolo horšie. Nie, že by to tiež ako nevyzeralo bez kruto, ale... Akcia. Malé stromy, veľa ľudí. Vidíme, o čo tu ide. Tu sú ďalší. Jen. Tak. Tu také kamienky, ja. A to už je ten les taký mladší, už sa blížime niekam do úboru. Už sa blížime niekam do úboru. No lebo to majú asi radi, no. Ale na druhej strane je to ako dosť brutál kopec. Keď ako zase máš aj dole kopec. No ako však chcem zobrať z našej strany, nie? Ale potom tie zase oproti sú všetky hore, no. Tak niekoho to asi baví. A keď chceš výzvy, no tak ideš hore kopcom. Ja. Ale zase do toho Spálova sa dalo tiež dostať relatívne rýchlo. Môžeme nejakých osloviť potom. A je otázne, odkiaľ vyjíždeli, vieš, možno, že si na chalupe. No, to už je triadny les. Riadne mladý les.